Veľkou témou, hlavne pre začínajúcich podnikateľov, je otázka rizika a to, akým spôsobom bude podnikanie ovplyvňovať. Ďalšou otázkou, existuje vôbec podnikanie bez rizika? No a presne o tejto téme sa budeme venovať aj v dnešnom videu. Vitajte na videokanále Martina Prodaja, na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Je to miesto, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Poďme sa dnes spoločne zamyslieť nad tým, ako vlastne uchopiť v podnikaní riziko. Existuje vôbec nejaké podnikanie bez rizika? Poďme sa najprv pozrieť a zadefinovať si, čo to vlastne riziko je, ako ho vnímame. Z môjho pohľadu riziko je určitá možnosť potenciálnej straty. Keď podnikám, alebo investujem, alebo keď začínam nejaký vzťah, keď som na mieste, kde mám investovať čas, energiu, peniaze, skrátka dobre, nejaké zdroje, vždy je to o tom, akým spôsobom tieto zdroje investujem, a ako vysoká je pravdepodobnosť, že z týchto zdrojov získam nejakú návratnosť. Pokiaľ tá návratnosť je veľmi malá, alebo je málo pravdepodobná, alebo môže byť v budúcnosti nejakým spôsobom ohrozená, tak hovorím o veľkom riziku. Pokiaľ naopak je to niečo, kde chcem investovať, kde sa chcem nejakým spôsobom do niečoho ponoriť, do nejakého podnikania, kde sa jedná napríklad o zabehnutý biznis model, kde je známy biznis plán, kde sú známe silné a slabé stránky, nejaké ohrozenia. Skrátka, dobre, môžem sa na to pripraviť. Tak môžem hovoriť o tom, že v takomto prípade je riziko nízke. Čo je ale veľmi dôležité povedať je, že ak zvažujete svoje podnikanie, alebo by ste chceli kúpiť už existujúce podnikanie, pretože aj s tým sa už dnes rozvíja trh a je možné namiesto prácneho zakladania kúpiť niečo hotové, alebo vstúpiť do nejakého projektu, kúpiť nejaký fungujúci e-shop alebo nejaký projekt. Prosím vás, nikdy sa nenechajte opiť suchým rožkom a neskočte na to, že existuje nejaké podnikanie, ktoré nemá žiadne riziko. Vždy je to o tom, že to riziko, ktoré sa na prvý pohľad nám môže javiť ako neprítomné, alebo neexistujúce, tak veľmi často je to len o tom, že my z toho nášho pohľadu nevidíme komplexnosť nejakého problému alebo toho podnikania. A teda niektoré aspekty, ktoré by mohli byť riskantné, tak ich nevidíme. Ďalšia vec je, že niekedy ľudia, keď predávajú hlavne svoje biznisy, tak hovoria, to je biznis, ktorý je ale že úplne bez rizika. Znamená to len, že ABCD, napríklad musíte investovať nejaký čas, nejakú energiu a tak ďalej. Z pohľadu toho človeka, toho predávajúceho, ktorý vám chce ponúknuť nejaký projekt, svoj biznis, účasť vám chce ponúknuť, tak pre neho to napríklad nemusí byť žiadne riziko, respektíve žiadne riziko je len otázka relativity alebo relatívnosti, pretože pre niekoho stratiť 500 eur v rámci začiatku podnikania, to je žiadne riziko. Ale pokiaľ si tých 500 eur šetríte na vstup do toho biznisu naozaj pol roka, tak pre vás to riziko je naozaj veľmi vysoké až neúmerné. Čiže otázka rizika takisto je otázkou subjektívneho vnímania. Áno, inak vníma človek riziko vtedy, keď je mladý, nemá žiadne záväzky a môže si dovoliť riskovať, pretože aj v prípade, že by nastal ten najhorší možný scenár, tak sa v princípe nič veľa alebo nič hrozné nestane. Na druhú stranu, človek, ktorý má záväzky, má napríklad rodinu, platí hypotéku, má nejaký biznis, má tam nejakých zamestnancov, tak tá istá, objektívne tá istá vec bude pre neho sa ukazovať v podstatne horšom svetle a jeho vnímanie rizika bude podstatne vyššie ako v prípade toho začínajúceho vysokoškoláka alebo človeka, ktorý naozaj nemá žiadne záväzky. Čiže, keď uvažujete nad rizikom vo svojom podnikaní,
Nedávajte si ružové okuliare, vždy rátajte s tým, že nejaké riziko, to znamená, že nejaké ohrozenie môže nastať. Naozaj dobrý a prezieravý podnikateľ dokáže pracovať s rozličnými aj katastrofickými scenármi a dokáže sa na ne pripraviť. To sú také tie koučovské otázky, ktoré niekedy svojim klientom hovorím. Ak uvažujete o svojom biznise a chcete sa pripraviť na najhoršie a chcete byť proti tomu chránení, pretože to je o tom, že v princípe tak ako stresu, tak ani riziku sa nevyhnete úplne. Je to ale o tom, aby ste sa dokázali s ním, alebo aby ste sa naučili s ním pracovať, aby ste ho kvázi zakomponovali do tej vašej rovnice a aby vás to nezaskočilo. Čiže mal som jednoho klienta, s ktorým sme robili strategickú analýzu fungovania firmy a moja otázka bola, čo v tvojom podnikaní je niečo, čo je riskantné, čo by ti mohlo ako podnikateľovi alebo ako firme zlámať väz. Kde je tá najkritickejšia alebo najslabšia časť toho biznisu, ktorá, pokiaľ by sa pokazila, pokiaľ by sa niečo stalo, tak ten biznis ide proste do kytek. A to je také inherentné riziko, ktoré sa skrýva v princípe v každom podnikaní. Niektoré podnikania samozrejme sú vybudované solidnejšie, pevnejšie a tie riziká, ktoré do hry vstupujú, tak vedia lepšie spracovať. Pokiaľ začínate podnikať, ste noví v biznise, tak to vaše vnímanie rizika nebude ešte úplne komplexné a na rozdiel od skúseného podnikateľa, ktorý tak povediac vidí za roh a vie predvídať, čo sa môže stať, tak vy tú skúsenosť nemáte a neviete ošetriť úplne všetky situácie. Ale späť k tomu príkladu s tým podnikateľom, pýtal som sa teda, čo je pre teba riskantné, čo ťa môže položiť. A našli sme zo pár naozaj takých strategických miest vo fungovaní tej firmy, ktoré, keby sa tam niečo stalo, tak naozaj firma má velikánske problémy a musí bojovať o prežitie. Takže potom ďalší krok bol v tom, že sme hľadali nejaké prvky, nejaké mechanizmy, nejaké procesy, ktoré keď sme nastavili, tak ošetrovali tie riziká, respektíve tie dôsledky, keby sa to riziko vyplnilo. A toto je taký ten, podľa mňa, z môjho pohľadu, taký ten správny, prezieravý podnikateľský prístup k riziku. Nemalovať si žiadne ružové okuliare ohľadne toho, že riziko neexistuje. Existuje, ak ho nevidíme, neznamená, že neexistuje. S najväčšou pravdepodobnosťou to znamená, že ten náš obraz, na ktorý sa pozeráme, nie je úplne komplexný. Ak riziko identifikujeme, alebo pozeráme sa na naše podnikanie z hľadiska nejakého ohrozenia, inak k tomu je veľmi dobrá tzv. SWOT analýza, tej sa budeme venovať niekedy v budúcnosti. Takže ak sa pozeráte na svoje podnikanie, rozmýšľajte naozaj, aj keď je to na začiatku, keď človek začína, tak je taký nadšený a ide do toho s takou energiou a vášňou, ale zastavte sa, sadnite si s kamarátom, kolegom alebo frajerkou a otvorte, pustite džina z fľašky. Položte si otázku, čo najhoršie sa môže stať v podnikaní, čo najhoršie nás môže ohroziť, kde sú tie najvypuklejšie rizika. Trošku preháňajte, dramatizujte. Samozrejme, veľa z toho, nad čím človek špekuluje a čo sa bojí, sa nestane. Ale keby sa to stalo, máte nejaký backup plán, máte nejakú zálohu, viete pracovať s tým najväčším, tým worst case scenáriom, ktoré sa udeje. Ak áno, tak ste v pohode, pretože na rozdiel od mnohých podnikateľov aspoň viete o tom, čo vám môže podraziť nohy, čo vás môže ohroziť, aké to riziko môže vzniknúť, nastať a viete s tým pracovať. Takže tá otázka na začiatku, ktorú som si položil, existuje podnikanie bez rizika? Nie, neexistuje. Každé podnikanie nejaké riziko má. Pokiaľ vám niekto tvrdí, že jeho podnikanie je bez rizika, tak buď kecá a zámerne vás klame, alebo len nedôsledne neurobil naozaj komplexnú analýzu toho podnikania a nevie si predstaviť, že tam nejaké riziká, ktoré by mohli to podnikanie skomplikovať, existujú.
Takže priatelia, toto je teda otázka alebo odpoveď na otázku, či existuje podnikanie bez rizika. Nie, neexistuje. A keď už teda vieme, že každé podnikanie nejaké to riziko má, ďalšia otázka je, ako sa s tým vysporiadať, ako si s tým poradiť. A to je práve práca s takými tými krízovými scenármi a s prípravou na tie kritické situácie, ktoré môžu, ale kľudne aj nemusia nikdy nastať. Ale ako sa hovorí, better safe than sorry. Lepšie je byť pripravený, ako lutovať. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť ke odberu, stlačte ten zvonček, nech vám príde notifikácia za každým, keď urobím nové video. Nezabudnite takisto čeknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa.